Ahoj, ja som Katarína, alebo Wolfica. A dnes som sa rozhodla rozprávať o kritike a o tom, ako môžeme kritiku prijať a transformovať v niečo prospešné, v niečo krásne. A samozrejme som bola inšpirovaná tým, že som bola sama skritizovaná tým, že ja teraz vlastne robím moderátorku a je ma viac vidieť, tak som bola v očakávaní, že príde nejaký ten hater, ktorý mi niečo napíše niekde online a dlho to nechodilo, no a potom, keď tento komentár prišiel, tak vlastne sa ma aj tak dotkol hlboko, napriek tomu, že som na to bola pripravená. No a vlastne celý deň som strávila tým, že som skúmala, čo to so mnou robí, a predtým, než som zareagovala na to, som vlastne prešla takým procesom miniterapie. No a to ma inšpirovalo k tomu, aby som vlastne toto zdieľala a možno to pomôže niekomu z vás prekonať tú kritiku. Pretože vlastne čo to je, keď nás niekto kritizuje, aké sú obvykle reakcie na kritiku? Pokiaľ je tam tá zdravá reakcia, tak tá vypadá tak, že to vlastne s nami už nič nerobí, tá kritika. A vo vnútri v nás sa nevzbúria žiadne emócie ako hnev alebo smútok a podobne. A pokiaľ proste vlastne vieme, kto sme a nejak sa nás to nedotklo, tak to je ako už zdravé. Ale väčšina z nás má oblasti života, v ktorej keď sme kritizovaní, tak nereaguje zdravo. A Tie reakcie nezdravé vypadajú napríklad tak, že to môže byť protiútok. Niekto okamžite začne kritizovať toho druhého alebo začne obhajovať sám seba. Čiže začne vymýšľať tisíc dôvodov, prečo to tak nie je, prečo ten druhý vlastne pravdu nemá a tak. No alebo potom je tam ešte tá klasická ďalšia reakcia, že spadneme do tej role obete a začneme sami seba ľutovať a kritizovať sa ešte viac. Áno, máš pravdu, ja som taký hrozný, to som zase pokašľal a tak ďalej. Takže to je vlastne tiež veľmi nezdravá reakcia. No a teraz ako z toho von, že? Ako to zmeniť? Ako zmeniť tú reakciu a to, aby nás to vlastne nebolelo, pretože tieto nezdravé reakcie všetky pochádzajú z bolesti, z veľkej bolesti. No a taký prvý krok je vlastne nereagovať. Nereagovať. Zastaviť sa, pretože tie emócie sú veľmi silné a tá reakcia by nebola zdravá a buď by ublížila niekomu alebo nám. Takže pokiaľ možno sa zastaviť, ja som pri tejto svojej kritike mala možnosť sa zastaviť, pretože to bolo písomne. A keď je to vlastne už naživo s tou osobou, tak je to potom samozrejme ťažšie, ale dá sa to aj vtedy, dá sa proste nereagovať alebo proste odísť, nejak vystúpiť z tej situácie, odísť z miestnosti, alebo keď je to na telefóne, tak treba to ukončiť, ale nie tak, že zložíme, že to je zase nezdravá reakcia, ale treba len povedať, že teraz proste potrebujem chvíľku pre seba a že sa ozveme tomu človeku neskôr, alebo tak. Proste nejakým spôsobom si proste nájsť tú chvíľku času, každý potrebuje inú dĺžku času, niekomu stačí proste pár minút a niekto to potrebuje predýchať celý deň. No a teraz, čo vlastne urobiť v tomto medzičase, kedy nereagujeme? Vtedy je dobré vlastne pozorovať. Pozorovať, čo to so mnou urobilo, čo tá kritika vo mne vyvolala. Kde je tá bolesť a kedy som možno niečo také zažila naposledy, tento istý pocit, spomenúť si možno na detstvo a tak ďalej, proste kde to vzniklo. A vlastne si zanalyzovať, či skutočne je to vlastne oblasť, v ktorej nie som ešte stále dosť dobrá a mám tam akoby ešte veľa na čom pracovať. Alebo možno je to práve ten môj dar, ktorý je skvelý a vlastne ja som v tom skvelá a možno to niekomu len vadí, pretože tam to v ňom vyvoláva trebárs iné emócie, závisť alebo nejakú bolesť na tej druhej strane. Takže proste si to nejako zanalyzovať. Ono často inak sme kritizovaní za tie dary naše.
Ale tie dary môžu byť prejavované nezdravo. Napríklad v mojom prípade, ako som bola kritizovaná za to, že veľa rozprávam, a to je niečo, čo som počula vlastne už od detstva z viacerých strán, takže je to taká moja citlivá vlastne stránka. Ale postupne, ako som začala pracovať na sebe, chodiť na terapie a vlastne sa spoznávať, tak som zistila, že toto je vlastne môj dar, že mám dar vyjadriť niečo treba lepšie ako niekto iný, alebo že prostredníctvom toho, ako ja rozprávam nejaký príbeh, si niekto môže všimnúť niečo na sebe, že mu to dáva zmysel. No a ale tento dar som kedysi prejavovala veľmi nezdravo a stále ako mám čo určite zdokonalovať. No a preto sa ma vlastne táto kritika dotkla. Takže je dobré si to takto akoby prebrať, vlastne zistiť, čo tam mám, do akej miery, ako s tým môžem pracovať a tak ďalej. No a potom vlastne, ako vypadá tá zdravá reakcia, že keď tam stále máme tú bolesť, tak nemôžeme zastaviť tie emócie, nedá sa to vypnúť. Ale čo môžeme urobiť, čo som vlastne, na čo som prišla, je, že keď vlastne priznám tomu druhému, že vlastne áno, toto je oblasť, ktorej ešte mám na čom pracovať a ešte mu napríklad aj poďakujem za to, že mi ukázal, že aha, tak už som si myslela, že toto už mám spracované, ale ty si mi teraz ukázal, že aha, ešte možno to môžem dotiahnuť trochu viac, vyššie, do lepšej formy. Tak vlastne, keď toto priznáme, tak tomu druhému akoby vezmeme ten trumf a už vlastne nemá do čoho píchať, pretože my sme sa tu otvorili, priznali sme, že dobre, v tejto oblasti ešte mám na čom pracovať a tým pádom sme sa stali autenticky. Sme autenticky a mimo toho, že sme si my tu niečo priznali, tak vlastne učíme aj tých druhých okolo, akýkoľvek svedkov alebo toho druhého, ktorý nás kritizuje, vlastne mu ukazujeme, že sme omylní, že sa vieme ospravedlniť a ukazujeme tú zdravú reakciu. Ukazujeme tú zdravú formu, ako to má byť a tým vlastne inšpirujeme ľudí okolo nás. Takže je to ťažké, je ťažké prekonať ten krok k tomu, aby sme si priznali chybu alebo sa otvorili do takej veľkej zraniteľnosti, ale keď to urobíme, tak to má neskutočnú silu. Transformuje to, zastaví to ten boj, zastaví to ten boj, čo vznikol medzi nami, ten boj energií, proste úplne sa to rozpustí. No a vlastne táto kritika, ktorá k nám prichádza, je vlastne úžasná, pretože títo kritici, ktorí tu medzi nami behajú, sú veľmi potrební, pretože ukazujú akoby tie chyby, ukazujú tie miesta, kde ešte môžeme niečo zdokonaliť, vylepšiť, proste presvetliť. A títo špeciálni, sú tu špeciálni kritici, ktorí majú na to vyvinuté radary a je to akoby až ich poslanie, že chodia po svete a vlastne ukazujú tu ešte. Oni vlastne majú nastavený ten perfekcionizmus, majú tú víziu toho dokonalého sveta, takže títo budú neustále nám hovoriť, ešte tu je treba urobiť, ešte tu a tak ďalej. Takže vlastne sú potrební. Bez nich by sme vôbec nevedeli, ako na tom sme. A tam sa dostávam k tomu, že je vlastne skvelé, že ja v živote už stretávam ľudí, ktorí ma trebárs skritizujú alebo bodnú do nejakého miesta, ktoré kedysi bolo veľmi citlivé a moje reakcie boli nezdravé a zrazu to so mnou nič nerobí a zrazu tam nič nie je. Proste ten človek mi to tam naloží a ja som úplne vlastne v poriadku, som v svojom strede, som vyrovnaná a z tohto bodu som schopná vidieť do tej bolesti toho druhého. Som schopná vidieť, odkiaľ pochádza tá kritika. Akoby za to. A tým, že vidím, že ten druhý tam má nejakú svoju veľkú bolesť, tak tam mám obrovský dar, obrovskú porciu súcitu. A tým pádom sa zasa to rozpúšťa, celá tá situácia a ja vlastne... A ten súcit je vlastne, to je ľudskosť, že to je proste tá láska, ktorá zas to celé rozpustí a ten druhý človek má možnosť si všimnúť niečo na sebe. No ale zároveň my vidíme, že aha, tak tu som sa už posunul, že tu už to nemám a môžeme sa z toho radovať a môžeme sa za to pochváliť a je to neuveriteľná spätná väzba. Je to proste nádhera, ja to milujem, tieto situácie, pretože proste rok sa snažím na niečom pracovať a furt vidím bolesť a zrazu nič. Takže nádhera. Takže vlastne tých kritikov fakt potrebujeme. Je to proste neuveriteľne nádherný nástroj na to, aby sme si všimli, kde sme, aby sme si všimli svoje reakcie, pozorovali a
proste je to super. Takže ja vám ďakujem, že ste si ma dnes vypočuli a uvidíme sa pri ďalšom videu. Tak ahoj!